dámy a pánové. A dneska nám taký slimej nám robí zlé. Tuto Bill. A tuto je ten slimej. Tuto, posem. Miško, potom si to vyhľadaj na moji kanály. Pome. Toto je môj kamarát Miško. Áno, tento Miško 791 1-0. Miško, potom to nájdeš u mňa na kanále. Dobre? Potom to nájdeš u mňa na kanále, toto video. Chápeš? Je ten slimej? Jeste? Tak tento slimej nám ubližuje, chápete? Poďme. Ne. On teraz také tričky. Vidíš? A potom tak si Michal, tak takto, chápeš? OK. Jo, počkaj, Miško, ako sa tam dostanem inak? Ježiši, to je hlupák. To je taký hlupák jeden. No otvor mi, slim. Hej, tuto je ten slimej. Poďme. Slimej. Poďme. Dostal hit. Ja mám jeden. Nedostihnem ho. Až tak ďaleko. Hej, Michale, počkaj, ja ťa zabijem, aby si tam nedostal. Počkaj, poď bližšie tuto. Tuto bližšie. Ty sa vlastne... Počkaj, tak. Vlastne ty sa môžeš tak. No jasne, že. Ale, chápete, tak ho hejtujte. Fakt takýchto nemáme radi. Takže čus.